17. novembra si pripomíname boj za slobodu a demokraciu a pád totalitného komunistického režimu vo vtedajšom Československu. Výstava Ústavu pamäti národa pod názvom Chceme slobodu zdôrazňuje úlohu občanov v revolučných dňoch novembra 1989. Pri tejto príležitosti chcem vyjadriť úctu a vďaku všetkým hrdinom, ktorí sa postavili totalitnému komunistickému režimu a za cenu veľkých obetí nám vybojovali túto slobodu. We in this house celebrate the brave men and women who stood up for the European values of progress, of freedom and democracy, and who launched a velvet revolution that helped reshape Europe forever. Veľmi sa mi páčilo, že boli tu mladí študenti, ktorí hovorili o nenápadných hrdinoch, o ľuďoch, ktorí trpeli počas totalitného režimu a vyťahli ich príbehy naozaj pred celou Európou. Nie preto, aby sa títo ľudia stali celebritami, ale preto, aby pripomenuli ich príbehy a čo to znamená žiť v totalitnom režime a aké je dôležité žiť v demokracii, v slobode, aké je dôležité si demokraciu a slobodu chrániť za každých okolností. A ešte na záver by sme sa takto chceli poďakovať za možnosť tu byť a možnosť byť na tejto peknej akcii a vlastne výstave, kde si takto môžeme pripomínať minulosť, pretože na to netreba zabúdať a veci sa dokážu odpustiť, ale nemajú sa zabúdať. November 89 bol pre nás o jednote a o vypovedaní pravdy. Nech je pre nás pravda svetlom, ktorá nás povedie v každom čase.